XSI.cz, vítam vás v aktuálnej časti XSI za psím a ako som vyslyšal vaše požiadavky na to, že naše aktuálne videobloky možno svojim konceptom a strihanými trailermi do toho hovorením slovom nie sú to práve orechové pre vás, tak som sa rozhodol, že to budeme mixovať, aby som vyhovoval každému a tak aktuálne sa XSI za psím opäť vracia do starého konceptu plus nejaký ten trailer navyše tak, aby sa mi to stalo do 10 minút a aby som vám to mohol okamžite nastreamovať na YouTube. Takže poďme k veci, akurát ste už asi určite pochopili, že keďže v ruke držím túto najnovšiu hernú perifériu Tonyho Hawka, Tonyho Hawk-Ride. Tony Hawk-Ride je periféria, ktorá na Metacritic, alebo respektíve táto hra na Metacritic dostáva samé nízke hodnotenie, až na jeden prípad sa jedná o hru, ktorú novinári dal by sa, že potopili. Tony Hawk sa bráni. A my si spravíme taký malý test, ako sa Tony Hawk Ride hraje u Apsiho v novom domove. Periféria Tony Hawk Ride je rozhodne, čo sa týka kvality, hodne už na prvý pohľad dobre spracovaná. Tento plast je tvrdený, na borde sú 4 senzory, ktoré reagujú na otáčanie dosky. Zo spodu si môžete nalepiť tzv. Fixačné pásky, ktoré vám pomôžu ovládať skate aj na parketách. A čo je zaujímavé, tak skate je tvarovaný tak, že vám v hre umožňuje ovládať okrem smerov hry, záleží ako obťažnosť si vyberiete, pre kasuál je tu možnosť ísť po jednej linke s hrou, ovládanie smerov, samozrejme manuálne dopredu, dozadu a triky sa predvádzajú tak, že buď zdvihnete na jednu stranu, spravíte pohyb takto, na druhú a zložitejšie triky už sú potom spravené tak, že treba skate dostať samozrejme výskokom do vzduchu a následne skate na doprava alebo doľava. Všetko už je to na vás, poďme sa pozrieť priamo do hry, ako to celé funguje, spojení, ktoré rozhodne nie je kvalitné, čo už ste určite pochopili aj z iných recenzií. Hraje sa to strašne, strašne zle. Myslím si, že tvorcovia rozhodne spravili výborný kus hardwareu, ale čo nedomysleli je prepojenie s hrou ako také. Tu sa dostávame do úžasnej frustrácie. Hrajem to asi 3 hodiny a už sa mám chuť tým skateboardom udusiť alebo jebnúť do koša, prepáčte, hodiť do koša aj s nejakou hrou. Takže každopádne nedoporučujem za súčasnú cenu tých 100 eur, ja som to zohnal za podstatne menej, každopádne nedoporučujem Tony Hawk Ride s touto perifériou v takomto spracovaní, v akom je. Ak tak si zohnať perifériu niekedy za pár mesiacov za nižšiu cenu a počkať si, či Tony Hawk napraví svoje kidy, ktoré hovorí na internete, že hra je dobrá. Každopádne my sa neučíme v XSI za psi, ideme si pozrieť nejaký ten trailerik a ukončiť celý aktuálny diel. Čau. Since before history, there has been a balance. The Umbral Witches controlled the dark, while the Lumen Sages controlled the light. But 500 years ago, an untold event shattered that balance and led to a dark period of war. Their kind was extinguished by a fearful humanity, spellbound by the Lumens. All the Umbral Witches were slaughtered, except for one. The one they call Titul Bayonetta, pre niekoho chaos, pre iného jedna z najkrajších a najúžasnejších art hier súčasnosti. Takto by sa dal v krátkosti preužiť dojmy z demo verzie, ktoré som tak odsledoval na fórach. Každopádne Bayonetta, či už na Xbox Live, alebo na konkurenčnej PSN sieti,
dorazila na trh ako akási variácia na Devil May Cry či iné série, alebo v súčasnosti samozrejme na Dante's Inferno, ktoré sa demo verziou už na konkurenčnom PSN objavilo. Xbox si bude musieť nejaký ten časek počkať. Každopádne, tvorca Devil May Cry a populárne série Beautiful Joe Hideki Kamiya sa pre Platinum Games rozhodol vytvoriť niečo, čo sme tu za poslednú fantasy EU rozhodne nezažili. Krásna, alebo respektíve pôvodná akčná hrdinka so šialeným výzorom, ktorá sa oblieka do vlastných vlasov. Vám dá do ruky akúsi knižku, ktorú budete čítať postupne a prežívať nielen akčné bojové sekvencie ako také, ale samozrejme aj dobrý, kvalitný príbeh, na pozadí super muzika. A tomu, komu sa demo teda páčilo, čo rozhodne ich je dosť, tak môže len dať za pravdu Famitsu, ktoré teda japonskému časopisu Famitsu, ktoré hodnotilo hru 40 zo 40, čo je plný počet, ako viete, tento plný počet tých hier hodne nedostáva, bolo ich nejakých 13, tento rok sa to nazbieralo. Každopádne Bayonetta je hodne očakávaná záležitosť budúceho roka a tomu, komu sa demo páčilo, tak rozhodne aj si niečo vyčíta aj z tohto aktuálneho denníku vývojárov. X-Live Zapsin končí, uvidíme sa opäť o týždeň, dúfam, že som vás potešil s návratom ku starému konceptu, k tak či onak, tak peace a čau. 楽しんでほしい部分なんですけども、ゲーム全部を通じてその、エキサイティングなアトラクションのような体験ができるというところを大事にしていて、例えば落下する時計塔の上で戦うだとか、こう吹き荒れる嵐の中のそのがれきをこう飛び移って戦うだとか、スペクタクル感あふれるその舞台っていうものも今回は作り出して、その中で戦闘を楽しむ、そういう工夫を今回はしてますね。 1目っていうのは彼女が魔力を使って壁にくっついて歩くことができるっていう能力で。